Настало время серьезных ставок и ярких побед. Добро пожаловать на Марафон Бет, где каждый день вас ждут тысячи событий, трансляции матчей, оперативная поддержка и самые высокие коэффициенты. Марафон Бет. Присоединяйтесь по ссылке в описании. O pár dní neskôr takisto do Manchesteru City za 52 miliónov libier. Neuveriteľné. Poďme k zostavám. Zinedine Zidane postavil do brány Navasa, Miro 10 Modrič, 20 Asensio a 9 má hrotový Benzema. Opäť bez Cristiana Ronalda, ktorý nesedí ani na lavičke náhradníkov. No a čo sa týka Barcelony, daňovými nedoplatkami Brazílii bol už ušetrený a nebude súdený. Podľa všetkého bolo všetko v poriadku, ale v Španielsku ešte bude mať problémy, tak ako Messi. Messi sa dostal k lopte, ale už cez Marcela neprihral, ale ide do šance Messi. Zasekávačka a tečovaná strela, je to gól. V 3. minúte Barca vedie. Tento gól je jeho prvým s 3 krížikmi. Pomohol mu teč. Pomohla mu šťastená, ale tá stojí len za pripravenými a Messi je pripravený vždy. Varane podvihol loptu ponad Keylora Navasa. Zaujímavý úvod. Neymar už jednou nohou v kabíne. Barsi oslavovali každú prihrávku. Neymar teraz už môže ísť 1 na 1, chránia ho pravidlá, hľadá Messiho a Suáreza. Nakoniec páli Rakitic v 7. minúte 0-2. Neymara. Suárez si nespracoval prihrávku atakovaný Marcelom, ale pripravený zostal Rakitic, ktorý má výbornú strelu, navyše už bol vlastne v pokutovom území. Trafil veľmi presne. Ani Benzema, Real sa väčšinou bráni. Teraz sa bude musieť znova, pretože Suárez ide za volejom, rozmyslel si to. Dobrá prihrávka, Rakitic nebol ďaleko od druhého gólu. Pekný signál, Suárez zakončuje. Údajne si to obaja Kohúti už vysvetlili a vydebatovali, ale teraz prichádza gól. V 14. minúte, tretí v tomto zápase, tak to je veľká úroda. A jeho autorom Mateo Kovač. Keby neboli až tak sústredení, toto je ten súboj, ktorý to začal. A potom nedokázali zastaviť Kovačiča ani Busquets a už vôbec ne Umtiti. Benzema z ľavej strany už ide Asensio. Benzema chce zakončovať sám. Tesne míňa. V závere predchádzajúceho ročníka výrazne pomohol aj španielskej 21-tke, aj keď z toho nebolo nakoniec. Modrič. Zbesilo pokračuje k bráne a vystrelil, ale iba do Jimmy Jipu, teda do toho choda vydarený od Barcelončanov a 2 na 1 idú Suárez s Neymarom. Kto by čakal takú rýchlu prihrávku a Neymar ani teraz nedáva gól v 29. minúte. Toho mal jednoducho dosť. Cítil za sebou dvoch. Vlčiak na Pyrenejskom poloostrove. Messiho šanca. Takto nezvykne zakončovať Lionel Messi. Iniesta zobral na seba zodpovednosť, ťahol k sebe pozornosť 4. Program Barcelony, tá sa veľmi rýchlo, ale nemá na to šancu, pretože Real robí ďalšiu obrovskú chybu a Messi nepremenil ani túto možnosť. Ide za zakončením nakoniec prihrávka na Carvajala, ten ešte servíruje pre Benzemu a Asensia, ale ani jeden neskoroval. Čerpalo, stále tam prehnutý stojí a sleduje, čo sa bude diať. Asensio zrýchluje, Vidal nestíha. 3 na 2, takto je break ako hrom. Výrazne pribrzdený, ale Asensio si vypracoval čistú gólovku a bez problémov dáva gól. V 36. minúte 2-2.
na pozícii Cristiana Ronalda. Zvládol to bravúrne. Hlavne to zakončenie, ale dostal perfektne časovanú loptu, ktorá k nemu prišla v ideálnom čase. Ten sklz Jordiho Albu bol márny, tak ako snaha Zilesena. Nelimitujú. Teraz sa snaží zahrávať priamo na hlavu a pripisuje si asistenciu. Nie síce po zakončení zo vzduchu. Parádny nábeh a prepadol tam Jesus Vallejo, ktorý sa nechal zatlačiť, hráč, ktorého Real derby, ak to tak môžem povedať, po tých dnešných dvoch, po anglickom a španielskom. Bale netrafil bránu. Messi. Tradičná krátka kľúčka doľava. Prepustenie lopty. Neymar, obrovská šanca. Nedal gól. Prepadol tam cez Navasa. Aj Suárez. Neymar to chcel Hrá teraz plynulý priebeh, hlavne preto, že rozhodca nevstupuje ani pri naozaj výrazne sporných momentoch. Marcelova strela. Nádherná lopta, to bol unikátny pás po trávniku. Vydal. Zbehol tam Neymar, veľmi skryto za Kovačičom. Odrazená lopta. Umtiti nedal gól. Za 13 minút druhého polčasu, ktoré strávil na hracej ploche, neurobil takmer nič výrazné, ale teraz nechýbalo veľa. Zilesen vynikajúco zakročil. A klub ako taký už dementoval informácie o tom, že by mal odísť, ale kto vie, možno tá ponuka, ktorá samozrejme Baleovo spracovanie mu dáva výhodu a takmer trafil pomedzi nohy Zilesena. Nezasiahol on. Isková strela krásne zatočená. Výborne Zilesen. Vitamín I, ako ho nazvali španielskí novinári, ktorí sa predbiehajú v takejto tvorivosti. Bez neho totiž naozaj hra Realu nebola taká pružná, taká dynamická. V niektorých zápasoch opäť Isco páli. Lucas Vázquez. Dobrá strela, tesne vedľa. Je autorom Dani